Lojza. Dnešná reportáž je o tom, čo by sme chceli zmeniť na škole a či sa nám páči táto škola. A to je celé. Uvidíme, čo sa bude páčiť našim divákom. Čiže dnešná reportáž, jak som vravela, je s Lovkou a s Lesankou. Ahoj. Čiže čaute. Takže prvá otázka. Pýtam sa Lesanky. Páči sa ti táto škola? Áno, veľmi sa mi páči. A druhá otázka. Ach, tu je zima. Musím si dať normálne kabát, podrž to na chvíľu. Čiže takto. Sorry, kamo. Trošku si to dáme. Ďalšia otázka. Druhá. Čo sa vám na tejto škole páči a čo by ste chceli zmeniť? Páči sa mi to, že je táto škola malá a chcela by som zmeniť to, ako nám varia kuchárky. Tretia otázka. No, takže, máte radi našu triednu učiteľku a našu triedu? Áno, mám našu triedu rada a mám rada aj našu učiteľku. Takže štvrtá otázka. Aký máte najobľúbenejší predmet? Môj najobľúbenejší predmet je asi angličtina, informatika a výtvarná. To je veľa. Čiže máme tu našu druhú reportáž a táto reportáž je o tom, či máme radi našich učiteľov a či nás dobre učia. Páči sa ti pani učiteľka na flaute, ktorá ťa vyučuje a si s ňou spokojná? Áno, som s ňou spokojná a áno, páči sa. Čiže páči sa ti tvoja pani učiteľka na anglinu? Si s ňou spokojná? Áno, som s ňou spokojná, ale nepáči sa mi, že nám dáva toľko úloh. Ďalšia otázka. Máte strašne radi nejakého učiteľa? Áno, a to je naša pani učiteľka triedy. Učiteľ. Áno, pán učiteľ Richter. Toto bola Saška Racková a jej reportáž. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo, Zojka? Moje obľúbené jedlo sú volanské špagety. Ako sa ti páčia, ako naše pani kuchárky, Ukrajinky varia v škole? Chutí ti? Áno, chutí mi a varia dobre. Ďalšia otázka. Strašne radi tieto kuchárky. A ktorá je pre vás najlepšia? Moja obľúbená kuchárka je všetky. Sú moje obľúbené. Takže štvrtá otázka a posledná. Aké je vaše obľúbené pitie, čo nám kuchárky dávajú? Asi kakao. Toto bola Zojka Kováčová.